Tej, čo som popraskali, majiteľa vylakali. Zavolá si tým na crazy mena, nech nastane vyspe taká zmena. Najprv si než krápať musí, penetrátor stien napustí. Trhliny dvakrát ošetril, šikmou sieťkou ich vystužil. Hry po kábloch sú vyspravené, na ťahanie sietky pripravené. Aj keď komín krivo stál, on ho pekne vyrovnal. Aj rohovník na ňo dal, i keď sa s tým nababral. Aj okná rovníky nové majú, dookola sa pekne dajú. Štuk si pekne natiahneme, potom rýchlo sfilcujeme. Chyby s bočným svetlom nájdi, ešte s jemným filcom prejdi. Rohy sa píšia novým jasom, steny svietia bielým šatom. Strop sa bude vyrovnávať, sadrokarton sa tam bude dávať. Na to, aký krivý bol, strete o 6 seniakov sa prehol. Dvojitý rožne popredný, lebo drevo pracuje. Gazda kričí, to vydrží a zas nad tým mudruje. Do hranolov nosné dáme, no najprv ich pohľadáme. Solných šaši spravíme, potom ich zalepíme. Aj krivinu opíšeme, a tak sa troš odrežeme. Sadrou spoje preletíme, pásky do nich my vložíme. S výškou toto krášlite, potom jemne dobrúsite. Dúfam, že sa páčilo, to na dneska stačilo. Teším sa na vás pri ďalšej práci, už čaká môj nákaz, to najmä vyplací.